Nachádzame sa v sekcii tvorbe kľúčových slov na základe skracovania. Je to unikátna funkcia, ktorú má zatiaľ implementovanú jedine Blue Winston, na ktorej sme robili vyše 2 rokov. Jedná sa o najpoužívanejšiu funkciu u našich klientov. Nehľadiac na to, či sme vytvorili kľúčové slova podľa ten kombinácií, môžeme ich vytvoriť aj na základe skracovania. Či už použijem jednu, alebo druhú, alebo oboje spoločne, nie je problém. Systém vie vytvoriť aj také tvary kľúčových slov. Keď chceme použiť funkciu Create Keywords by Truncating, čiže pomocou skracovania, musíme zafajknúť, označiť tento checkbox, ktorý hovorí o tom, že teda tvorbu kľúčových slov ideme robiť na základe skracovania. No a teraz nám prichádza na rad dve funkcie. Systému musíme zadefinovať, že pokade má skracovať názov produktu a z tohto skráteného názvu sa majú vytvárať kľúčové slová. Vo svojej podstate to skracovanie funguje tak, že máme nejaký názov produktu, keď si môžeme pozrieť Keywords Preview na pravej strane, napríklad tento, a systém začína skracovať ten produkt tak, že odsekáva jednotlivé slovíčko po slovíčke od konca až ku začiatku. Ako vidíme, tu je originálny longtailový výraz a následne odseknutá táto časť, kedy nám vznikne takéto kľúčové slovo. Keďže tu nevidíme žiadne medzery, tak samozrejme Winston berie toto ako jedno slovo, takže bolo odseknuté. Následne odsekol aj Racer, aj City a až zostal nejaký dvojslovný kľúčový tvar. O čom hovoria tie dve funkcie? By defined string. To sa využíva v tom prípade, kedy nemáme väčšinou definovaného výrobcu a výrobca sa nenachádza na začiatku názvotvorby samotného produktu, tak môžeme zadefinovať nejaký string, napríklad predstavme si, že pred slovíčkom Adidas by tam boli nejaké tenisky. Áno? Vtedy systém bude skracovať ten výraz maximálne po slovo tenisky a nepôjde ďalej. V tomto prípade však vyskúšame teda najvhodnejšiu situáciu by defined tag a teda vyberieme si, ktorý tag má sledovať Blue Winston. V tomto prípade je to vždy teda manufakturér, čo reprezentuje napríklad Adidas. No a teda systém teda vie, že má skracovať maximálne po slovo Adidas, respektíve názov výrobcu. Truncate plus one word znamená to, že skracuj maximálne po by defined tag, po manufakturéra, plus one word, čiže menej ako NIO už nepôjde. No. Tu vidíme nejaké ďalšie návrhy, ako budú vyzerať nejaké ďalšie produkty a ich kľúčové slova. Tu vidíme napríklad Skechers Burst Second Wine BKV. Originálny longtailový výraz pôjde do kampane. Potom odseknutý výraz, kde nebude už BKV. A tretie kľúčové slovo bude bez Wind BKV. Truncate minus one word, tam by už nemalo byť ani second. Toto je ideálny stav, kedy máme v XML feede zadefinovaného výrobcu. Výrobca je vždy na začiatku tých názvoch produktov a vždy väčšinou teda dáme plus 1, kedy je ideálny mať stav aspoň takýto, kedy už trošku vieme aspoň definovať, že áno, jedná sa o ten produkt konkrétnejšie. Čo tu máme ďalej? Máme tu nejaký keywords match type. Zase, ako som hovoril predtým, Blue Winston používa defaultne modifikátor voľnej zhody. Pokiaľ chcete nastaviť na exact match, môžete, preview vám ukáže, ako bude vyzerať teda samotný exact match s zatvorkami. Osobne teda sme aj samotná firma naša, sme nástancami Broad Modifieru. Extended settings. Čo tu máme?
Watch to remove. Pokiaľ zase máme nejaké slova nevhodné, ktoré nechceme zobrazovať v kľúčových slovách, napíšeme ich sem. Pokiaľ chceme vložiť aj nejaké prefixy, napíšeme ich sem. Napríklad sem môžeme dať teraz v tomto prípade slovíčko tenisky, pánske tenisky a uvidíme, čo to spraví. Teraz vidíme, že dáme si iba tenisky, aby to bolo prehľadnejšie. Vidíme, že z názvu sme vytvorili longtailový výraz, ale aj longtailový s prefixom. Potom odrezaný s prefixom, ešte viac orezaný výraz a teda ešte aj s prefixom. V tomto prípade vidíme, že do reklamnej skupiny s názvom tohto produktu pôjdu tieto kľúčové slova, ktoré majú aj prefix, aj nemajú prefix. Pokiaľ by sme zaškrtli možnosť Do not insert original keywords, stane sa to, že do reklamnej skupiny pôjdu len kľúčové slova s týmto prefixom, respektíve s ďalšími XY prefixami, ktoré by sme použili. Môžeme teraz vyskúšať. Dáme si aj pánske tenisky, uvidíme, čo to spraví. Čiže vidíme, pôjde kľúčové slova s pánskymi teniskami, s teniskami, pánske tenisky, tenisky, tenisky. Hide manufacturer from manufacturer tag first occurrence. Veľmi jednoduchá funkcia, ktorá robí to, že pokiaľ sa nájde manufacturer v názvotvorbe, tak ho odmaže z keywordov. Skúsime si pozrieť a tu hneď vidíme výsledok. Pôvodne bol Adidas Neo City, ale už v kľúčovom slove samotnom Adidas chýba. Osobne však využívam najviac funkciu Hide words from found in tag, ktorá hovorí o tom, že teda schová slová, ktoré sú nájdené v nejakých tagoch z tých konkrétnych kľúčových slov. Najviac sa využíva tag zase manufacturer, ktorý keď uvidíme, čo sa stane, stane sa vlastne to isté, čo v tej predošlej funkcii, s tým, že nám zostane aj originálny longtail, aj bez manufacturera skrátený, ešte viac skrátený a potom bez manufacturera. Môžeme mať takúto situáciu, ale ideálny stav je taký, kedy najprv použijeme kampaň, teda najprv vytvoríme kampaň takúto, kde by bolo napríklad ešte, že plus manufacturers, kedy budeme mať zakomponovaných manufacturerov a potom urobíme po tejto kampani kópiu tejto istej, ale bude teda nová kampaň, v ktorej nebudeme inzertovať, že vkladať originálne keywordy, ale len tie, ktoré budú mať schovaných výrobcov a bude to kampaň s kľúčovými slovami, ktoré nebudú mať vo svojom názve, vo svojom texte teda samotného výrobcu. Čo tu ešte treba samozrejme odprezentovať je to, že samotný systém skracuje tie názvy produktov odzadu až na začiatok v zmysle takom, že hľadá vždy po skrátení jednotlivého tvaru duplicity v samotnom XML feede v rámci produktovej skupiny, respektíve vybratých kampaní, vybratých kategórií v rámci tejto kampani. Čiže môžeme si pozrieť ďalší preview, kde možno narazíme nejaké kľúčové slovo, ako napríklad toto, kde vidíme originálny názov produktu, skrátené tvary kľúčových slov, no ale keď systém sa snažil skracovať ďalej a ďalej a ďalej, až na nejaký najmožnejší skrátený tvar, tak zistil, že už takéto kľúčové slovo, čiže takýto výraz sa nachádza vo XY iných produktoch v rámci XML-ka. Čiže nevedeli by sme 100% garantovať, že by zákazník bol nasmerovaný na správny produkt. Čiže ono pri tom skracovaní sa snaží naozaj veľmi systém brať ohľad na to, či sa nenachádza ten koreňový výraz, respektíve to kľúčové slovo v
koreňovom výraze nejakom inom produkte a pokiaľ sa nachádza, tak ho nemôže použiť v tejto produktovej kampani. Samozrejme, takéto kľúčové slová sa potom využívajú v našej unikátnej funkcii, a to tvorbe produktovo-skupinových kampaní, ktoré sú zase zamerané na vyslovene tieto typy, tieto tvary kľúčových slov. A o tom si povieme samozrejme neskôr. Čo tu ešte samozrejme stojí za zmienku je možnosť zobraziť si náhľad, ako budú vyzerať samotné reklamné skupiny a ich kľúčové slová. Použijeme refresh button v preview buttone, kde vidíme najprv samozrejme celkový počet produktov v XML-ku, celkový počet produktov v tejto kampani, ktorú robíme, čiže tam sme si vyselektovali na začiatku, že robíme kampaň na kategórie produktov z pánskej obuvy. A samozrejme máme tu ešte nejaké more informations, informácie o nejakých 12 preskočených keywordov, ktoré nebudú zakomponované v reklamných skupinách z dôvodu, že prekračujú povolenú dĺžku 10 slov, respektíve 80 znakov, ktorú vlastne zakazuje samotný Google AdWords. Noding kategórií, to je iba rozdiel medzi použitými produktami a celkovým počtom produktov. No, pozrieť si samotný list Show Product List Preview, klikneme na button, kde nám ukáže prvých 200 produktov namatkovo. Vidíme, že produktový názov reprezentuje v AdWordsi samotný názov reklamnej skupiny. Máme takýto produkt, tento produkt a tak ďalej. Vždy máme k nemu uvedený stĺpec keywords a systém, akým boli tvorené tieto jednotlivé keywordy a akú majú zvolenú typ zhody a samotnú URL adresu, keď by sme klikli na to, tak si môžeme overiť, teda, že či je to naozaj vhodná URL adresa. Vidíme, že URL adresa obsahuje množstvo tracking parametrov, UTM-ka a tak ďalej, ktoré môžete potom si aj samotnom Analytics zadefinovať. Nájdete ich samozrejme aj na našich stránkach v časti URL Tracking Parameters. Po kliknutí sa vám tvorí PDF-ko, kde uvidíte všetky používané naše parametre a môžete si ich ponastavovať na sledovanie v AdWords, respektíve v Analytics.